Zdravím vás, volám sa Zdenko. Vítajte pri sledovaní týchto biblických kurzikov na tému, aký je Boh a aký je pre nás, k nám, Božie meno. Prechádzali sme tie kurziky s názvom El Echad, ako Boh jeden, jediný, El Olam, Boh večný, El Shaddai, Boh všemohúci, a dnešný názov kurzika je Emanuel. Emanuel, to slovo, to meno skrýva v sebe také časti, a aj tu na tom plagátiku to máme tak rozdelené, lebo by sme si to možno hneď nevšimli, keby to bolo spolu Emanuel. Tak tie časti sú, poznáme El, znamená Boh, potom M znamená S, je to predložka S, M alebo im znamená S. Anu znamená my. Čiže S, my, znamená s nami. A Emanuel znamená s nami je Boh. Emanuel alebo Immanuel znamená v preklade s nami je Boh. My sme si mohli všimnúť, že ten kurzik Emanuel, Immanuel je aj v predvianočnom období a toto meno sa používa pre Ježiša Krista, ktorý je Boh s nami, Emanuel. Toto pomenovanie je už aj v Starom zákone, pozrieme si ho, aj v Novom zákone, kedy sa už ukazuje, že áno, to je naplnenie toho starozákonného prísľubu, keď prorok hovorí, že Boh pošle syna, pošle Emanuela, Boh s nami. Tie starozákonné proroctvá, že Boh pošle vykupiteľa, môžeme si všimnúť už v knihe Genesis. V knihe Genesis pri hriechu prvých rodičov, ich osobným hriechom, vstupuje do života ľudí a do sveta dedičný hriech, oddelenie od Boha, ale Boh to nechce nechať tak. A už tam sľubuje, že si s tým poradí, že pošle riešenie. V knihe Genesis 3. kapitola 14. 15. verš Boh hovorí hadovi: pretože si to urobil, naviedol prvých rodičov na hriech, pretože si to urobil, prekliaty budeš medzi všetkým dobytkom a medzi všetkou poľnou zverou. Na bruchu sa budeš plaziť a prach zeme hltať po celý svoj život. Nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšliape hlavu a ty mu zraníš petu. Čiže je tam to prísľubenie, ten prísľub, ktorý my pomenúvame protoevanílium, čiže prvé evanílium. Boh zvestuje, prísľubuje záchrancu, riešenie na ten problém, ktorý vyvstal cez prvý hriech prvých rodičov. Hovorí, že nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Potomstvo ženy je Ježiš Kristus. My všetci potomkovia sme potomkovia Evy. Adama, Evy. V nás nie je nepriateľstvo s hriechom, proti hriechu. Práve, že máme náklonosť k hriechu. Skutočné nepriateľstvo voči hriechu má Ježiš Kristus. On sa vzoprel diablovi, satanovi, porazil ho tak na púšti, keď ho Satan trikrát pokúšal, ako aj potom na kríži, kedy mu rozšliapal hlavu. To potomstvo je potomstvo ženy, potomstvo Panny Márie. Už tento prvý prísľub ukazuje na Božie riešenie, že Boh pošle syna, že Boh pošle riešenie, že porazí diabla, porazí hriech. A kedy? Pavol v liste Galatianom 4. kapitola 4. verš hovorí, že keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo boli pod zákonom, a aby sme dostali adoptívne synovstvo. Boh poslal v plnosti času
svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, ako človeka. A vykúpil tých, ktorí boli pod zákonom a otročili hriechu, aby sme sa stali adoptívnymi synmi. Čiže to je prisľúbenie, ktoré Boh dal a splnil. Je to prisľúbenie o potomkovi, o potomstve, ktorým je Ježiš Kristus. Tri, alebo také štyri prísľuby, ktoré môžeme si všimnúť znova v knihe Genesis, dané tým pravcom Abrahamovi, Izákovi, Jakubovi a Júdovi, všetky sú o potomstve. A teraz počúvajme z knihy Genesis, 17. kapitola. Abraham žil okolo roku 1800 pred Kristom. A Boh mu hovorí, že Genesis 17.7. Uzavriem zmluvu medzi mnou a tebou a medzi tvojim potomstvom po tebe vo všetkých pokoleniach ako zmluvu večnú, že budem Bohom tvojim a tvojho potomstva po tebe. Pavol v liste Galatianu hovorí, že je to 3. kapitola 16. verš, že prisľúbenia boli dané Abrahamovi a jeho potomstvu. Nehovorí potomkom, ako by šlo o mnohých, ale o jedného a tvojmu potomstvu. A ním je Kristus. Tak hovorí Pavol. Tým potomstvom, ktoré dostalo prísľub skrze Abrahama, tým potomkom je Kristus. To bolo Abrahamovi. Izákovi, Genesis 26.4. Boh hovorí, rozmnožím tvoje potomstvo ako hviezdy neba a dám tvojmu potomstvu všetky tieto krajiny a v tvojom potomstve budú požehnané všetky národy zeme. I Boh hovorí Izákovi, ako hviezdy neba, toľko bude tvojho potomstva. A Jakubovi, Jakub, Genesis 24.14, 28.14, a potomstva tvojho bude ako prachu zeme a ty sa rozšíriš na západy, na východ, na severy, na juh. V tebe a v tvojich potomkoch budú požehnané všetky pokolenia zeme. Hovorí, ako prachu zeme, ako piesku na brehu mora. Vždy je to tak pospajané s ich potomkami, potomstvom, s deťmi, bo to je najväčšie požehnanie pre Židov. A zároveň tam je to, že je to o tom jednom potomkovi, skrze ktorého príde to najväčšie požehnanie. Tým je Kristus. A Jakub, keď žehná svojim synom, hovorí jednému, osobitne Júdovi, hovorí toto požehnanie, tento prísľub. Je to z Genesis 49, 1. až 10. verš, z toho taký výber. Jakub zavolal svojich synov a povedal im, zhromaždite sa a oznámim vám, čo vás čaká v ďalekej budúcnosti. Opäť to bolo okolo roku 1500-1600 pred Kristom. Oznámim vám, čo vás čaká v ďalekej budúcnosti. Júda, teba budú chváliť tvoji bratia, tvoja ruka bude na šíji tvojich nepriateľov, tebe sa budú kláňať tvoji synovia tvojho otca. A nebude odňaté žezlo od Júdu, ani vladárska berla od jeho nôh, kým nepríde ten, komu patrí a ktorého budú poslúchať všetky národy. Nebude odňatá vladárska berla a žezlo od Júdu, pokiaľ nepríde ten, ktorého budú poslúchať všetky národy. Bol prísľub, že Júda bude kráľovská dynastia, z Júdu budú pochádzať králi a nakoniec príde skutočný kráľ, ten potomok, ten Boží syn, ktorého budú poslúchať všetky národy. To boli prísľuby už 1500, 1600, 1700, 800 rokov pred Kristom, pred narodením. A tie sa splnili v plnosti času. V plnosti času. Ešte jeden prísľub, ktorý je taký najznámejší, je to z knihy proroka Izaiáša, 7. kapitola, 10. a 14. verš.
Pán znova takto prehovoril k Achazovi. Žiadaj si znamenie od Pána, svojho Boha, či už hlboko v podsvetí a či hore na výsostiach. Ale Achaz vravel, nebudem žiadať a nebudem pokúšať Pána. I riekol teda Izaiáš, počujte, že dom Dávidov, či vám je málo obťažovať ľudí, že obťažujete ešte aj môjho Boha. Preto vám Pán sám dá znamenie. Hľa, panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel. Prorok Izaiáš žil a pôsobil pred vyše 700 rokov pred Kristom. A cez neho Boh hovorí ten prísľub. Hľa, Pán vám dá znamenie. Panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel. To znamená Boh s nami. Toto proroctvo sa vyplňa, keď Panna Mária počne z Ducha Svätého a jej manžel, snúbenec, Jozef, o tom rozmýšľa a chce ju prepustiť, nechce ju vystaviť potupe, lebo nežili spolu. A vtedy vo sne sa mu zjaví anjel, počujeme to je tu Matúšovo evanjelium, 1. kapitola 20. až 23. verš. Ako o tom Jozef uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal, Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo povedal Pán ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Čiže samotný archaniel Gabriel hovorí, že toto je to, čo hovoril Boh cez proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo znamená Boh s nami. Pochop to, Jozef, toto je to. To je vyplnenie tohto prísľubu. To, čo sa deje teraz s Máriou, že pod jej srdcom sa počal život z Ducha Svätého a je to prisľúbený Mesiáš. Je to prisľúbené potomstvo, ktoré porazí diabla, ktoré mu rozšliape hlavu, skrze ktoré príde mnoho požehnania. To znamená Emanuel, Boh s nami. Immanuel, Boh s nami. Evanjelium, ktoré sa čítava na Božie narodenie, nech nás tak nakoniec pozbudí. Je to z Jánovo Evanjelium z 1. kapitoly a hovorí sa tam, na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo v tmách svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Práve svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi, tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený Syn plný milosti a pravdy. Nech každého jedného z nás naplní veľká radosť z narodenia Pána Ježiša a v prvom rade nech sa narodí v našom srdci. Bola by veľká škoda, keby sa narodil len pred 2000 rokmi v Betleheme. Nech sa narodí aj v našom srdci, v našom živote, v našich vzťahoch. Boh tak miloval svet, že poslal svojho jednorodeného Syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale mal život večný. Mocou Kristovho kríža nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.